Dôvod, prečo je tento predmet pre nás zaujímavý a špeciálny, je krátky nápis, ktorý sa na ňom nachádza. Predmet, ktorý leží predo mnou, nie je kompletný. Možno si kladiete otázku, prečo sme brali do múzea predmet, ktorý nie je úplne celý. Dostanem sa nakoniec k tomu, ale poviem najskôr, že ide o tzv. Šteť, respektíve dosku zo štete. Šteť bol česák na vyčesávanie ľanového vlákna pri spracovávaní tohto ľanu. Predmet sme získali ešte v roku 2022 ako jeden zo súboru rôznych remeselníckych a poľnohospodárskych nástrojov. Medzi inými tam boli rôzne truhlice, píly, reťaze, povraznícke stolce. Celé štete, ale napríklad aj jarmo, o ktorom sme už hovorili aj v jednom z predchádzajúcich videí. Štete sa väčšinou používali spolu so špeciálnymi stolcami, do ktorých sa zakladali. Jeden taký môžete vidieť aj u nás v Múzeu Liptovskej dediny v Pribyline v dome z Likavky. Ale cesta ľanového vlákna k šteti bola omnoho dlhšia. Po pozbieraní sa ľan musel najskôr rosiť alebo močiť v močidlách, vďaka čomu začal mierne nahnívať a tým pádom sa od neho ľahšie oddelovala tá drevitá zložka, tzv. Pazderie. Po vymočení sa musel dôkladne vysušiť a následne sa lámal na nástrojoch nazývaných trlice, ktoré teda oddelovali toto pazderie od samotného vlákna. Až potom mohlo to ľanové vlákno prejsť k samotnej šteti, kde sa vyčesávalo na jemné vlákna, následne sa spriadalo a tkali sa z neho textílie, ktoré sa používali na odevy alebo na rôzny bytový užitkový textil. Niektorí ľudia dodnes používajú ľanové plachty, najmä v letnom období, pretože ľan v tom teplom počasí ich pri spánku príjemne chladí. Dôvod, prečo je tento predmet pre nás zaujímavý a špeciálny, je krátky nápis, ktorý sa na ňom nachádza. Hovorí nám, kto, kde a kedy túto šteť používal. Píše sa tam: M. Bolvanský Juríček kúpila túto šteť za 3,5 metra plátna v Pribyline 5.12.1933. Čiže dozvedáme sa, že pôvodnou majiteľkou tohto predmetu bola Mária Bolvanská, čiže stará mama darcu tohto zbierkového predmetu, ktorá ju kúpila v Pribyline, vieme teda kde, 5. decembra 1933. Napriek tomu teda, že táto šteť nie je úplne kompletná, vidíme, že z tejto strednej časti boli vytrhnuté hroty, tie česacie hroty, tak vďaka tomuto nápisu je pre nás jedinečná a preto sme ju aj do zbierkového fondu Liptovského múzea vzali. Môžeme túto dosku porovnať so šteťami a s doskami iných štetí. Keď idem napríklad takto zľava doprava, tak tu vidíme trošku inú, takú masívnejšiu, ale kratšiu šteť, ktorá je teda výrazne odlišná od tej našej dosky. Naproti tomu ďalšia má zhruba síce rovnaké rozmery, ale ten tvar, rovnako aj tých otvorov, je iný. Na našej doske sú kruhové otvory, tu sú štvorcové otvory. A posledná šteť, ktorú som vybral z našich depozitárov, je veľmi podobná tej našej. Keď sa teda pozrieme aj z druhej strany, vidíme, že tá doska je naozaj veľmi podobná. Šteť pochádza z Liptovskej Kokavy, čo je obec veľmi blízka Pribyline. Ak by sme boli takí odvážni, mohli by sme aj uvažovať o tom, že tieto dve dosky vyrobil jeden a ten istý výrobca. Ten tvar tých jednotlivých štetí je naozaj veľmi podobný. Rovnako aj tie otvory, kruhové otvory, ktoré na nich sú, majú rovnaký priemer a dokonca aj šikmé zárezy na okrajoch týchto jednotlivých štetí sú v podobnom úhle. Kritéria výberu predmetov do našeho zbierkového fondu sú rôzne. My máme niekoľko typov predmetov, z ktorých máme neskutočne veľa kusov. Jednými z takých predmetov sú aj tzv. Člnky na tkanie.
ale napriek tomu sme jeden ďalší člnok do nášho zbierkového fondu v nedávnej dobe prijali. Opäť ide o predmet z Pribyliny, opäť ide o dar, ale prijali sme ho do fondu z jedného jediného dôvodu, a to je oprava, akou ten pôvodný majiteľ opravil puklinu na tom člnku, ktorá tu v minulosti vznikla. Vykonal to samozrejme jednoducho s pomocou úzkeho kovového pliešku, ale aj toto je niečo, čo by sme chceli dokumentovať, pretože tí naši predkovia používali tie svoje nástroje niekedy až do času, kým sa im nerozpadli v rukách, respektíve kým ich už nebolo možné ďalej opravovať. Z toho istého daru pochádza aj tento hrebeň na vyčesávanie textilných plodín, textilných vlákien, ktorý má vzadu urobenú tiež podobnú opravu s pomocou kusu plechu. Aj toto sú veci, ktoré sa my ako múzeum snažíme dokumentovať, pretože to nejakým spôsobom dokazuje a ukazuje na šikovnosť a vynaliezavosť tých našich predkov.